motivovať mužstvo ku výkonom v základnej časti, kedy mužstvo potvrdilo dobrú úroveň, nasadenie v zápasoch, kvalitu a skončili sme na prvom mieste. Ako novozvolený predseda obecného futbalového klubu v Krúšove by som chcel v mene svojom i v mene ostatných členov nového výboru povedať pár slov o futbale v Krúšove. Musím povedať, že tento rok je pomerne výnimočný, pretože v tomto roku si pripomíname okrúhle 75. výročie vzniku organizovaného futbalu v Krúšove. Pripomíname si, že futbal v Krúšove za tie roky bol dominantný v obci. Treba mať na pamäti, že vlastne začína súťaž tá hlavná až teraz a po základnej časti nejaké bodíky máme nahraté, ale je to treba potvrdiť vo zvyšných 10 zápasoch, ktoré nás čakajú a ktoré budú veľmi ťažké. Takže tešíme sa na nich z jednej strany a na druhej strane máme rešpekt voči superom, ale do každého zápasu ideme s tým, že ukážeme, že vlastne na to máme a že to prvé miesto nie je náhodné. Počas tej histórie futbalovej môžem povedať, že bolo mnoho pádov, ale boli aj to aj úspechy. Taký najvýznamnejší pád krúšovského futbalu bol zaznamenaný v polovici 90. rokov, keď Krúšov z krajskej súťaže po niekoľkých rokoch postupne spadol až do najnižšej okresnej súťaže do 3. triedy. To bol najväčší pád. Horší mohol byť už len zánik organizovaného futbalu v Krúšov. A najväčšie úspechy. V roku 2003 sme postupili do 4. ligy krajskej súťaže. V roku 2008 sme skončili na druhom mieste v regionálnom kole slovenského pohára a v roku 2011 sme sa umiestnili na druhom mieste v 4. lige. Bol to zatiaľ najväčší úspech krúšovského futbalu. Takže to boli také svetlé momenty. V nedeľu nás čaká prvý zápas. Kuríme. Veľmi dôležitý, lebo je prvý a ako sa odrazíme, ako začneme, tak to nás bude sprevádzať celých tých 10 zápasov, čo nás čaká. Takže sa snažíme dobre pripraviť na ten zápas a dáme do toho všetko, aby sme v tej Kuríme dohrali dobrý zápas a potvrdili svoje kvality. A čo sa týka plánov nášho klubu a našich futbalistov v tomto roku, chcem povedať, že máme plány tie najvyššie. Chceli by sme postúpiť do krajskej súťaže po niekoľkých rokoch, aby sme si odskúšali, ako to v tej krajskej súťaži funguje. Verím, že naši futbalisti budú odovzdávať kvalitné výkony a že tento náš stanovený cieľ nejakým spôsobom splníme. My, funkcionári, sa chceme pričiniť, aby futbalisti mali k tomuto cieľu pripravené, primerané obmery.